Bomboláž, ľudia, tak to som ja, toto je vždycky, že moje prvé video z tretieho kanála. A tak, to je Minecraft, tak dáme si single player, a dáme create new world, dáme survival, si cesku zapneme a tu si dáme alias, dáme nie, Iza a Roma. Down a sem si dáme leták na Slovensko a Create World. Loading world, building terrain, loading world a je to. Dosť trápne. Čo pre Boha tam je? No, kde je tá bonusová truhlica? Kde je? Noáčik, to som ja, pán prsteňov. Bobby, jak sa voláš, Toby? Nezlob, prosím, deti. Čo budem hrať bez teba? Chýbaš mi. Dáme ovca. Zabiť. Ja chcem ovečky. Ovečky. Ďakujem. Zdechni. Krávo stará. Zdechni, kráva. Ja chcem ovečky. Tu je vlna. A tak dneska by som si chcel niekde postaviť domček. Ideme ďalej. Takto. To sa bude mať asi takých 30 partov, 26. Som Google. Som úžasný. To súhlasil like. A mám povedať, že bude off-screen. Čo je? Samo? Ovečky! A vy ste bližšie, vás zabijem. Stačí mi iba jedna. Ďakujem, ty si moja vyvolená. Ty pôjdeš so mnou do postele. Ďakujem. Tak ako to je strašné. A to sa nie, to sa mi nechce. Trošku toho dreva. A neviem, tak my si postavíme aj tak hrad. A niekedy pôjdeme aj spolu kopať, hovorím iba niekedy. Taký bonus za 10 odberateľov to bude. A inak budem tvoriť, neviem, aké debily tu budem robiť. A vlastne teším sa na to. Dokop sa na tento. Onže potrebujem nájsť nejaký, no kopec nepotrebujem ani, lebo som taký divný hradík, taký pekný. Takto. A tu budem mať jednu vežičku, nie, to bude desi ďalej. Shit. No teraz si musím vybrať miesto taktické, že kde to bude. Nejde tu. To je džungľa. Tuto to bude, tuto dole. Čo padlo? No tak... Boha jeho, dovidenia. Čakajte, musím sa nám nerušiť. Ja neviem. Natáčam. Dovidenia. Ježiš. Kto mi dá bán? Samo ticho. Kto mi dá bán?
Tak, pokračujeme. Tak neviem, koľko bude na ten začiatočnícky domov. Ja si ho idem už teraz stavať, mne sa nechce. Tento diel možno bude aj taký krátky. Ja som A to je 4 a možno, že počujete aj môjho brata. Samo, pardon, jeho meno. A tak, vyrobím si túto takú sekírku, aj krompáčik. Tak, sem si dáme letáčiky. Letáčiky na televíziu Gogo Studio. Gogosty. Pekne obsadil som to do toho Goga, tak som spokojný. Ty kokos! A tak, skoro je nastáva ten domček. Ja si ho vo skrine aj tak trošku vylepším, a možno si nájdete aj pár tých zásob. Spravím si tam strechu, okna, to asi všetko. A chcel by som povedať, že možno, že budem točiť na čarovný Minecraft. Ale kto ho vie, potrebujem, keď budem mať 10 odberateľov. Takto. Máš sa obchod, máš ban? Nie, ja som už dal ban. Takže teraz rozruším. Takto. Čo si spojím? Ježiši, myši, ty špina malá. Ty máš ban. Máš. Co mi dávaš ty ban? To som ja, majte. Takto. Takto. Napíš pardon. Čo? Takto, idem si spraviť toto. Znovu. Tak ja sa s vami... Tak ak sa moje prvé video páčilo, dajte like a odber, tak ja sa s vami lúčim, čaute.